Ahoj, čo je tvoje hobby? Moje hobby je hip-hop, ako breakdance a iné hip-hopové štýly, ako je trip-walk, new style hip-hop a electro-boogie. Ako dlho to robíš? 4, 6, počkaj, 2006, 5 rokov. Máš pocit, že máš dostatok možností, kde môžeš rozvíjať toto svoje hobby? Ani nie, nie je dosť možností. Čo ti chýba? Málo priestorov, není veľa takých priestorov, kde by som mohol nacvičovať. Aj krúžky padajú. V Leviciach už není žiadny breakerský krúžok. A v Nitre žiadajú 20 € mesačne plus iné poplatky. Takže by si bol najradšej, kebyže sú také krúžky alebo priestory, alebo čo by bolo, ako by sa to dalo zmeniť, čo by pomohlo? Viacej priestorov, nejaké krúžky, aby boli na lepšiu cenu, rozumnú, než že zaplatím 100 € len za to, že sa niečo naučím. No v tom ešte není to, že budem vystupovať. V tom je len to, že sa naučím. Ďakujem ti veľmi pekne za rozhovor. Čau. Není za čo.